V autoškole sa ten učiteľ pýta na tých testoch, hovorí, no tak predstavte si, že na križovatke sedíte v aute a tu je autobus, tu je motorkár, tu je nákladné auto. Kto pôjde prvý? Taxikár. Kde sa tam zobral taxikár? Čiže ja neviem, pán učiteľ, že kde sa tí taxikári furt berú.